Dobrý deň, páni investori a obchodníci. Analytická služba je online systém Guru Markets. Začnime všeobecnými údajmi o korporácii. O niečo ďalej zvážime každý parameter podrobnejšie. Ak máte záujem, môžete video zastaviť. Každý ukazovateľ skúmanej organizácie si môžete preštudovať podrobnejšie. Pozrieme sa na kľúčové ukazovatele spoločnosti Advanced Micro Devices, ticker a METR-DE. Táto recenzia je založená na informáciách zo dňa 11. júla 2025. Podľa klasifikácie Guru Markets spoločnosti Advanced Micro Devices patrí do podkategórie Semiconductor Electronics. Na analýze sa podieľa 44 organizácií. Výsledok pre príslušnú spoločnosť je 9 z 10 bodov. Priemerné skóre za podkategóriu 3,9 bodu. Ak sa na to pozriete zoširoka, v rámci celého amerického akciového trhu ako celku, môžeme vidieť, že priemerný výsledok pre akciový trh ako celok je 1,8 bodu. Oproti skóre 9 pre spoločnosť Advanced Micro Devices. Porovnávanie pohybu cien akcií spoločnosti Advanced Micro Devices INC a akcie podkategórie. Môžeme vidieť, že za 12 mesiacov akcie Advanced Micro Devices INC vykázala zmenu mínus 19,3%. Proti zmenám cien v podkategórii je 27,7%. Trhová kapitalizácia spoločnosti Advanced Micro Devices predstavuje $233,78 miliardy. S trhovou kapitalizáciou $2451 miliárd má podkategória hodnotu 1,5 miliardy USD. Účtovná hodnota spoločnosti je $57,86 miliardy. A súvahová kapitalizácia podkategórie je $369 miliárd USD. Pri porovnaní podielov akciového trhu a kapitalizácie súvahy vidíme nasledovné. Zdieľať Advanced Micro Devices v podkategórii v prípade ocenenia na burze je 9,539 tisícin%. Účtovná hodnota je 15,688 tisícin%. Hodnotenie podielu organizácie na trhu a súvahová kapitalizácia podkategórie, dobrá mínus 1 bod. Skúmaná spoločnosť má dlhové záväzky vo výške 4,63 miliardy dolárov. Dlh voči účtovnej hodnote je 8% vlastného imania. Hodnotenie úrovne finančných záväzkov spoločnosti, veľmi dobré mínus 2 body. Zostatok trhovej ceny firmy k jej zisku je 105. Priemer v podkategórii je 372,9. Hodnotenie pomeru trhovej hodnoty podniku k zisku v porovnaní s podnikmi v podkategórii, veľmi dobré mínus 2 body. Zisk za posledných 12 mesiacov bol $2227 miliónov. Budúci zisk za nasledujúcich 12 mesiacov sa očakáva vo výške $9414 miliónov USD. Hodnotenie ukazovateľa predpokladaného budúceho zisku v porovnaní s podnikmi v podkategórii, dobrý mínus 1 bod. Pomer hodnoty podniku k výnosom je 8,4. Priemer v podkategórii je 10,5. Hodnotenie pomeru ceny akcií spoločnosti k výnosom v porovnaní s ukazovateľmi podkategórie, dobrý mínus 0,5 bodu. Tržby za posledných 12 mesiacov boli 27,75 miliardy USD. Budúce príjmy na nasledujúcich 12 mesiacov sa odhadujú na 48,94 miliardy USD. Hodnotenie ukazovateľa predpokladaných budúcich objemov predaja v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii, dobrý mínus 1 bod. Predajná marža je 8% s priemerom 2,8% v podkategórii.
Hodnotenie ziskovosti v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii dobré mínus 0,5 bodu. Podiel spoločnosti podľa počtu zamestnancov v podkategórii je 6,49%, čo je o 58% menej ako podiel na trhovej kapitalizácii. Výška kapitálu na zamestnanca spoločnosti sa rovná $8,348,000. A v podkategórii je $5,294,000. Hodnotenie objemu kapitálu na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii vyhovujúce mínus 0 bodov. Výška zisku na zamestnanca spoločnosti je $79,5 tisíc. Priemer v podkategórii $14,2 tisíc. Hodnotenie zisku firmy na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii dobrý mínus 0,5 bodu. Objem predaja na zamestnanca organizácie je $991,000. Podkategória $504,000. Skóre predaja na zamestnanca v porovnaní s podkategóriou dobré 0,5 bodu. Objem krátkych transakcií bol 2,6% s priemerom za podkategóriu 1,9%. Indikátor RSI 14 vykazuje pre spoločnosť úroveň 69% Advanced Micro Devices. Zatiaľ čo pre podkategóriu je táto úroveň približne 65%. Skutočné ocenenie akcií spoločnosti je približne $144. Odhad konsenzuálnej ceny akcií spoločnosti je približne $137. Poďme na tabuľku objednávok, je vám k dispozícii, odkaz je v pripnutom komentári. Tabuľka objednávok obsahuje absolútne všetky verejne prijaté rozhodnutia informačného a referenčného systému v tejto sezóne. Guru Markets. Prístup k tabuľke objednávok je bezplatný a otvorený, odkaz v pripnutom komentári. Ako výsledok analýzy Advanced Micro Devices. Informačný a referenčný systém hodnotenia zásob Guru Markets bolo prijaté rozhodnutie. Neotvárajte objednávku, pretože toto video je prehľad. Ďakujem vám všetkým za pozretie tohto videa a za používanie informačného a referenčného systému od Guru Markets.